To je dobré. Ahoj, Šimon. Ahoj. Máš chvíľu čas? Jasné, jasné. Pre teba vždy. Musím sa s tebou porozprávať. Uh-huh. O čom? No, dnes som dostala viacero sťažností na tvoje správanie. Jaj, vieš čo, no, akože tú kompu som ešte nestihol celú, ale ja to zrýchlim. A počkaj, ale tu nejde o tvoju prácu. Tu ide o tvoje chovanie. Ty si jednoducho musíš uvedomiť, že už nie si v tom tvojom krauskom... Krivom? No, v tom. Každopádne, sťažnosti bolo naozaj veľmi veľa a ty s tým musíš prestať. Dobre, na čo sa sťažovali? Kto sa sťažoval? Čo? Čo? Ty to máš písomne? No tak je toho veľmi veľa, ja si nemôžem dovoliť niečo vynechať. Takže, rozptýľovanie kolegov pri práci osobnými rozhovormi. Hlučnosť. Vykladanie nôh na stôl. Okay. Mľaskanie. Aj to? Nemiestne komentáre na účet kolegov. Sexistické hodnotenie ženských kolegí. Používanie telefónu na súkromné účely. Dobre, dobre, okej. Okay. To telefonovanie, to beriem. To mi trochu ušlo. Ale tie sexistické poznámky, to dôrazne odmietam, dobre? Šimon, pozri sa. Ty toto neber ako útok na tvoju osobu. Toto je fakt, ako ťa vnímajú ostatní kolegovia. A ty s tým musíš niečo robiť. Dobre, tak ja teraz skočím domov, vyspím sa a zajtra prídem ako nový človek. Počkaj. Ty nemôžeš odísť skôr, kým mi nepripravíš podklady na zajtrajšiu ránu poradu. Ešte dnes? Každý deň, to ti nikto nepovedal? Nie. Tak ti to hovorím ja. Ozaj, Šimon, a čo robíš cez víkend? Nič špeciálne. Super. Tak pôjdeš na seminár o medziľudských vzťahoch. Bude to trvať len 4 hodinky a prednášajúci je z Dánska. Ja aj dánsky model? To som počul. Dobre, veľmi rád. Teším sa. Tak to som rada. Čau. Čau.